Tak som si to predstavoval. Dobre, máme tu dneska barcelonský tier list. Od roku 2014, kámo, príchody. Dobre, ideme na to. Začneme od spodku či z hora? No. Viem, že na spodku máme Oriola, takže ja si začneme zo spodku. Lebo Oriola si necháme na koniec. Oriola si necháme na koniec. Dobre, Griezmann. Čo vravíte na pôsobenie Griezmana v Barcelone? Podľa mňa nebolo to top, ale nebolo to ani zle prvú sezónu, druhú sezónu. Podľa mňa taký mid. Mid až dobrý by som dal. No neviem, no. Aby som ho dal do mid. Nezažiaril, ako zase sa vrátil do Atletika a tam ide bomby zas. Neviem, čo robíme zle. Trincao, vieš čo? Dal by som ho buď do nič moc, alebo do midu. Rozhodujem sa nad midom, alebo nič moc. Ale skôr sa mi tam páči ten mid. Asi aj, no. Som povedal. Ahoj, Oxík. No a už to sem ide ľudia. Ahoj, Oxík, zdravíme. Ahoj, Oxík. Dobre, dám ho do midu, lebo Trincao bol, akože nebol zlý. Ak by sme mu dali ešte trošku viacej času, tak maybe by zažiaril, neviem. Neto. No Neto je zaujímavá záležitosť. Ten neviem ani koľko hral zápasov u nás. Flash score. Flash score. No, mohol by to aj kurva rýchlejšie načítavať. Prdeli. Odohral u nás, kámo, že... Koľko to je? 12 zápasov Neto. Nedá sa hodnotiť 12 zápasov. Ale back by bol slušný, podľa mňa. Ale tým, že hral 12 zápasov, ho dám do midu. Sa nám tu ten mid celkom... zvyšuje. Erik Garcia. Nie, to bude dobré kamaráde. Nič moc, Erik Garcia asi. Čo myslíš o Erikovi Garciovi? Bieda, no. Nič moc, že? Nedával by som ho veľmi do odpadu, ale do nič moc, no. Odpad nie, to nie. Odpad všetci! Srandy. Dobre, Inigo Martinez. Dobrý, nám sme skončili, dobre? Marcos Alonso. No, povedzme si pravdu. Veľmi neúspešné pôsobenie u nás. Nič moc. Nič moc. Ferran Torres, Shark. Zrálok, borci. Dal by som ho do dobrý. Určite nie do mid. Ale ani do top. Asi dobrý, podľa mňa. Emerson Royal, no tak to je sama o sebe kapitol. 2 mesiace v Barcelone, podľa mňa kurva nikto nemá históriu ako on, že 2 mesiace stráví v klube a ide preč. Odpad asi. Čistý odpad, sorry. Ideš do piče. Depay. On bol skvelý. On nám pomohol riadne. On bol super. Depay není o čom. Asi dobrý. Aguero. Už sme bavil, ale tak poviem to znova, lebo tier list, ak mi za chvíľku nespadne, tak neviem. Aguero. Neviem, či ho mám do midu. Actually, nechcem ho tam dávať, lebo bol by u nás super, podľa mňa. Neviem, čo mám robiť. Asi dobrý. Neviem, čo to zaslúži. Neviem, povedzte výčet. Tiež skoro nič neodohral, vieš. Práve, no. Asi do midu, kámo. Tak ho nemôžeš. Asi mid. Aubameyang. Ja by som ho dal do dobrý, kámo. Alba bol skvelý. Alba bol úžasný. Určite. No, na to, aké krátke obdobie bolo, tak ho tam bolo poznať. V sezónu nás zachránil. OK. Pjanič. Tam sa rozhoduje medzi odpad a nič moc.
Asi skôr, chat, asi ma zajebete, ale asi odpad. Asi Pjanič bol odpad, podľa mňa. Určite. V Juventuse bol skvelý, ale u nás odpad, tam ho dávam. Serginho Dest. Mid. Nebol nič moc. Všetci ho podľa mňa vlastne podceňujú. Podceňujú. Podľa mňa, neviem. Mid. Akože, chcem dať určite mid, ale keby si ho mám nechať, asi by som ho poslal ešte na jedno hosťovanie a uvidím, lebo fakt neviem. Asi sa predá, ale. Julián Araujo. Ten sa ešte neukázal veľa. Ten je na hosťovanie v Las Palmas momentálne. Dám ho do nič moc len z toho dôvodu, že nehral veľa, nevidel som ho hrať u nás, ale v Las Palmas je skvelý zatiaľ, to viem. Bral by som ho naspäť ešte. Určite by som ho bral radšej ako Sergiňa momentálne. Franky, tam není o čom, tam je topka. Franky de Jong určite topka. No. Čo by si dal ty, Akanku? Počkaj, ja tebe pošlem toto. Dobre. Pedri topka. Akože hej, mal zranenia, fakt mal zranenia furt, ale bez neho neviem, čo by sme robili bez Pedriho. Rozmýšľam nad top a nad dobrý. Ak mám byť čisto úprimný. Dal by som ho do topky. Má ešte budúcnosť u nás veľkú, ale dám ho do topky. Braithwaite top. Braithwaite, Martin je historický hráč. Nie, dám ho do midu. Martina dám do midu. To je kto? A tak zase Impact mal dobrý. Vieš ako? No akože bol slušný. Ale keď som dal Griezmana do midu, tak by som dal aj Braithwaita. Ahoj Samson. Braithwaita by som dal do midu. Malcolm, ja som strašne bol rád, keď prišiel Malcolm a hrozne ma sklamalo, ako sa u nás ukázal. Dám ho do nič moc. Malcolm teraz je skvelý. Aj v Zenite bol parádny, čísla má úžasné, aj v Al Nassri teraz. V Al Hilali. Ale u nás sa nepresadil ako hráč. No neviem, či sme pálku za neho nedali v tej dobe ešte. No jasne. Lenglet. Ja neviem, gámo. Lengleta by som dal asi do nič moc, alebo do midu. Ja neviem. To mu dal. Odpad to nebol, hej. To ti poviem na rovinu, odpad to nebol. Čo to je? Lenglet, kámo, poraď mi. Mid či nič moc. Vždy si hodíci. Lenglet? Nič moc. Akože chcel sa dať odpad, ale on tam mal dobré zápasy zo začiatku, až potom sa začal srať. Dobre, čede. Čede? Kedar. Artur. Fucking Artur. Artur bol skvelý u nás, dal do dobrých. Nechápem, ako mohli Artura vymeniť za Pjaniča, proste, toto je kurva hráč. 22-ročný chlapec za 32. To je proste v piči. Sorry, čo nadávam. To nechápem trošku. Ale bol skvelý u nás, bol fakt dobrý. Druhý nesta mi pripomínal. Koľko začal odmietať COVID testy a hovadiny. Arturovi dal je legenda. Bol by som dal do midu, ale každopádne. Nebol u nás nie, dal by som dal dobrý. Nie, tam, kurva, ja neviem, vyhajzli. Rafinha. Kámo, bez neho by bol Bakeriak piča podľa mňa bez Rafinhu. To ja si neviem predstaviť, čo by bolo proti Parížu tentokrát. Dám ho do dobrý. No ešte mi ho aj ľúto. A ešte mi ho aj ľúto dokonca. Brazílec proste, kámo.
Prvý zápas nám zachránil, druhý zápas nám mohol zachrániť, ale Araujo urobil chybu, bohužiaľ. Veľmi smutný som bol z toho. Coutinho je, to je proste... Nechápem, ako sa proste nemohol u nás presadiť. A za to môže Valverde. Xavi by bol skvelý Coutinho. Ale bohužiaľ ho musím dať... nič moc ho nedám, z toho dôvodu, že mal skvelé zápasy, skvelé strely. Dám ho do midu. Len kvôli tomu, že Valverde to posral jednoducho. Nemal ho dávať tam, kde nehráva. Ousmane Dembele, kámo! Had. Ousmane je proste... Otmerej kokot. Pozri, ako kričí. Odpad. Áno, Dembele ide do odpadu, sorry. Kámo, bol u nás 3 roky, či 4, či 5, počkaj. Odišiel minulý rok, 2023, a bol u nás od roku 2017. 6 rokov bol u nás a hral do piči 2 roky plné, ani to nie. Ide do odpadu, chalan, je to had špinavý. Je to had špinavý, hlúpy. Ide do odpadu. Paulinho bol úžasný u nás. Paulinho bol fakt skvelý. Nechápem, prečo sme si ho nechali a predali. Paulinho bol dobrý. Až bol u nás top. Paulinho bol u nás dobrý. Víte, ako Alba mal situáciu. Alba Paulinho úplne 2 podobné situácie. O niekoľko rokov na to. Semedo. Ani nepovedz to. Kurva! Nezastavil som to. Chcel som to zastaviť, aby si to nepovedal. Fakt som vedel, že to povieš, a som si klepol dostal, nech to nepovieš, že si to povedal akurát v tom momente. Alebo mohol byť top. Rozmýšľal som nad tým. Pomeníme to na konci ešte, chat. Semedo. Nelson Semedo, kámo. On bol super backup, ale čo sa stalo? Tak sa nám proste posralo. A uvažujem nad mid, až nič moc. OK, srandu si rob aj ty. Asi mid. Nie, asi nič moc. Semedo nič moc. Jeremina, ja neviem. Som za roku, neviem, či hral veľmi. Neviem, čo s ním bolo. Myslím, že bol mid, asi. Nebol nič moc, či? To? Jeremina. Deulofeu, by som ho dal asi do nič moc. Nebol u nás podľa mňa dobrý. Andre Gomez, vravím, mal potenciál, u nás mal potenciál, potom neviem, čo sa tam stalo, aká chyba sme ho predali, nepamätám si to. Mid, Andre Gomez bol mid u nás. Paco Alcácer, kámo, nič moc. Paco mohol byť super backup striker. V Dortmunde mu to išlo pekne, tam mu fakt padali goliky. Teraz neviem, kde je vôbec teraz Alcácer Paco. Samko Umtiti top. Samko Umtiti ide do topu, borci. On tam patrí. Kamo, ale nebyť zranený a tomu poklesu formy, tak by bol to akože... On bol 2018 a 2019 bol skvelý. Potom neviem, čo sa tam stalo, kámo, no. Ja neviem, ja ho dám do midu za tie roky posledné asi. Lucas Digne. Bohužiaľ, mladý hráčik bol u nás, keď prestúpil ku nám. Potom nezažiaril u nás, fakt bol mladý a mal šancu. Nič moc, Lucas Digne bohužiaľ nič moc. Vitor Roque. Kámo, ja ho nechcem dávať do nič moc, ale nehral veľa u nás. Sorry, dáme do nič moc zatiaľ. Zatiaľ nevideli sme veľa jeho zápasov, proste neviem, prečo ho nehráme. Silesen. Jasper Silesen. Toho by som dal do nič moc tiež. Bol backup keeper a potom odišiel niekde head. Nič moc. Otvorte korido pre Turana. Halán bol úžasný v Atletiku Madrid svoje roky, ale u nás bol... U nás bol nič moc, proste ja nemôžem ho dať do midu. V Atletiku bol legenda, u nás bol kop... Alex Vidal, neviem vôbec ako hral u nás Vidal, viem, že bol dlho u nás, ale nič moc. Ak nie odpad, čo viem. Odpad. Luisito Suárez, Pistolito! Top striker, najlepší striker Barcelony v histórii. Jeremy Matthew. Zaujímavé vlastné góly. Dal si viacej vlastných gólov ako... Neviem, gólov. Jeremy Matthew ide do
Neviem. Rozumiem sa nad odpadom a nič moc a dáme do nič moc. Teraz rybarči. Viem. Thomas Vermaelen. Nič moc. Viem, že bol pár povolaný do belgického národného tímu. Potom skončil v Aston Ville a ukončil kariéru tam. Či Aston Ville, ja som kokot, sorry. Vonom. Tam, kde hral proste Iniesta. Neviem, ak sa to volá, vole teraz. Rakitič, Ivan Rakitič, top. Podľa mňa bol strašne underrated. Raki bol underrated, tam ho to topu. Ter Stegen, naša skvělá naša tehla do piče. Celé ty roky, top. Kunde. Raketič, no tomu ver. Liga majstrov. Kunde. Dobrý až top. Tam ho do dobrý zatiaľ. Sorry, hádam ma nikto nevystrelejte. Lewandowski. Kámo, čísla má skvelé, ale nedal by som ho do topu asi ku Suárezovi. Ale do dobrého asi aj. Do dobrého by som ho dal určite. Lebo proste čísla veľké, ale vieš, robí strašne veľa chýb. Teraz nepremenil toľko šancí, neprihral Felixovi, keď tam bol voľný na vyrovnávku na 5-5. Veľa chýb robí. To naozaj stojí. Chvála Bohu, už to nie je taká tragédia, jak to bolo. No hej, ale to Pablo Torre. Neviem, či niekedy hral váčku. 2 zápasy možno pre-season hral. Ale v ligu neviem, či hral u nás. Nič moc. Nechcem ho dávať do odpadu, lebo na hosťovaní v Chirone. Messi. Kámo. Jak sme do piči mohli predať, kurva, Messiho a kúpiť za ňo Oriola Romeu. Ja to chcem kurva počuť. Chcem to do piče počuť. Jeden kurvený dôvod, prečo Messi odišiel za tohto úžasného človeka, ako je Oriol. Takže Oriol je GOAT, ale aj tak nechápem. Za mňa Messi top. Fakt top. Tú sezónu bol skvelý. Zachránil nám zápasy. Toľkokrát. Hector Bellerin. Obávam sa, že odpad všet. Obávam sa, že Hector Bellerin odpad. Neviem. Mám ho rád. Hectora mám fakt rád, je mi sympatický, kámo. Je mi strašne sympatický, ale Hector asi odpad. Oriol Romeu. Otvorte koridor pre Romeu a... Ja som sa tešil, však sme mu celkom verili, aj keď prichádzal, ale bohužiaľ nie, no. No jasné, no. A bol predaný do Sportingu a tam tiež nič, no. A teraz neviem, či nie späť v Betise? Kúfim. Romeu. Top, baby. Fucking top, kámo. Nie. Romeu. Pre-season skvelá. Hej, neberte ma zle. Pre-season bol úžasný, kámo. Real Madrid hráčov si tam robil. Fakt, že som bol prekvapený. Ale... Sorry. Každopádne, toto je náš tier list, Toto je náš tier list. Dobre večere. Na dnes už končím. Keď tak dáme stream zajtra. Rozmýšľam na studio session. Vám ukážem, že ako to funguje. Ale zajtra. Dobrú noc. Dáme si tu 10 minút ešte pesníčiek. Ja zostanem schválny na Discorde. A vidíme sa zajtra, čer, jo? Dobro, čere, dobro.